Zakladateľom je Univerzita Mateja Bela v Banskej Bystrici. Názov ich súťažného programu Ornamenty. Ornamenty v tanci, speve, hudbe, krojoch, výšivkách a rezbách, majstrovstve individuálnom, ale pretavenom do kolektívnej kultúry. Prepojenie vizuálnej, videnej a počutej ornamentiky inšpirovanej artefaktmi tradičnej ľudovej kultúry v kompozičnom celku je dramaturgickým a režijným konceptom nového programu Univerzitného folklórneho súboru Mladosť z Banskej Bystrice. No a ochutnávku ornamentov z Podpoľania ponúka dnes Mladosť vám, milí priatelia, divákom akademického Zvolena. Choreografia Martin a Tatiana Urbanovci, hudobné spracovanie Miroslav Kapec, Michal Výbošťok, Pavel Martinka, Jaroslav Haslinger. Ľudovú hudbu vedie Juraj Súdi, mladší. Ornamenty a mladosť. Nech sa páči.
prišla som vás jedúvať. Zahrajte mi tú pesničku, ktorú vám budem spievať. Zahrajte mi muziku, vedľa môjho jazyku. Keď ste páni muzikanti, ja vám už viac nerieknu. Zahrajte mi muziku, vedľa môjho jazyku. Keď ste páni muzikanti, ja vám už viac nerieknu. Prvý pôjde husica a za ním zima hysa, a naposled pôjde starý basista. Prvý pôjde husica a za ním zima hysa, a naposled pôjde starý basista. Je tam moc, keď jovky nevedia vrať. Je tam moc, keď jovky nevedia vrať. Nehrať je kýdeže na seba hrať. Umácka u fúľa ako stará. Jaj, mamička moja, oberte mi. Veľa zapínačov ku mne strojí. Šíria sa mladenci, piatim to vec. Pomaly ma obývaj, pomaly ma všetký!
Thank you.
Mladosť a ich ornamenty